Takže vítajte v ďalšom dieli Varíme s NM Lifestyle. Dneska som si pre vás pripravil raňajkové menu. Budeme si robiť v podstate také jednoduché raňajky. Milujem vajíčka, vajíčka proste viem urobiť asi na 1000 spôsobov. Dneska vám ukážem jeden taký, nie je ničím extra špeciálny, ale je to veľmi chutný recept. Budeme si robiť vajíčkovú tortilu. Takže keď chceš vedieť, ako robím vajíčkovú tortilu, tak sleduj ďalej, určite sa to dozvieš. Ingrediencie, kalórie a všetko ostatné budeš mať na konci videa, prípadne na začiatku uvidíme, kam to dám. Sleduj. Takže čo sa tých ingrediencií týka, tak samozrejme v prvom rade budeme potrebovať tortily. Ja osobne používam tieto tortily, je to úprimne na vás, aké budete používať. Ďalej dal som si 5 vajíčiek, veľa šunku, túto mám veľmi rád. Potom budeme používať mozzarellu, túto vlastne už nastrúhanú. Taktiež si tam dáme troška jarnej cibulky. A nakoniec budeme potrebovať bambino a syr. Môžete použiť akýkoľvek iný, proste ja používam tento, lebo mi chutí a hotovo. Proste, aký syr dáš, taký máš, o tom rozhoduješ len ty. Dobre, takže keď už si to dosledoval vlastne do tejto časti, tak ideme na tú najdôležitejšiu časť. To je roztrieskať si vajíčka. Tým, že klasika, typujem, že asi vajíčka viete každý rozbíjať. Keď tam budú škrupinky, nevadí, aspoň to bude chrúmať. Hej. Máme si vajíčka, hodíme ich tam teda tých 5, ale vy reálne môžete si urobiť kľudne aj menšiu porciu, neviem koľko toho zvládnete. Je to dosť síte. Tým, že mám v podstate dietu, tak dám si tých vajíčiek menej. Taktiež môžete proste dať žltka preč, keď chcete, aby to bolo menej kalorické. Ja osobne v tom nevidím nejaký zmysel proste dávať žltka preč. Tie žltka sú chutné, obsahujú naozaj veľmi veľa vitamínov a všetkých potrebných vajíček, lebo predsa len z čoho sa vyvinie tá kura? No, z toho žltka. Ďalej si nakrájame šunku. Ale predtým ešte teda vajíčka rozmiešame. Normálne zoberete vidličku, miešate, hej, kým to nebude kompletne rozmiešané. Jaj, no poď. Dobre. Vajíčka by boli. A do tých vajíčiek ešte taktiež pridávam syr. Počkajte, nožničky. No, takže pridáme si tam aj syr. Samozrejme, môžete si to aj navážiť. Cca od oka. Dávame nejakých 40 gramov. Bude to o mnoho chutnejšie. Taktiež zase premiešame. Tušne som tam dal troška viacej syru, ako by bolo potrebné, ale nevadí. A ideme sa pustiť teda ďalej do krájania šunky. Takže klasicky. No, ja si tam dávam vždycky tých 100 gramov, teda vlastne celé balenie. Bielkoviny sa vždycky zídu. Tým, že je to vlastne tá wellness šunka, nie je tam ani moc tukov, ani moc soli, čiže určite odporúčam, taktiež obsahuje vlastne veľa percent mäsa. Sice je troška drahšia, tuším jedno balenie stojí okolo 2 eur až 2,50 €, ale myslím si, že v dnešnej dobe už v podstate každá šunka, tá balená je celkom drahšia. Ja najradšej tieto balené nemám rád tie vlastne pultové. Kvôli tomu, že za prvé dlhšie vydrží, ja tú šunku si nedávam každý deň a nechce sa mi chodiť vždycky na nákup proste iba kvôli šunke. Je to nezmysel. Tak, šunku nakrájanú máme. Ďalej si ideme nakrájať taktiež jarnú cibulku. Dáme preč ten vršok. Jarnú cibulku si nakrájame tiež na kolečka. S tým, že vlastne keď máme potom kolečka, tak aj tie kolečka ešte v podstate rozkrájame na také menšie kúsky, na drobnejšie. Je na vás, ktorú časť tej jarnej cibulky máte radi. Ja osobne používam kompletne celú tú cibulku, čiže aj tú zelenú časť, aj ten spodok. Mne to proste tak chutí. Niekto má rád zase iba to zelené z toho, tak si tam dajte iba to zelené. Nepokazíte nič, v žiadnom prípade. ak to použijete akokoľvek. Bože, že som najedol.
Tak sa troška trasem. Už tu máme skoro 2 hodiny. A pánko vstal troška neskôr. Takže sa nedivte, že mi to s tým nožom moc nejde. Pre niekoho, kto by chcel súdiť moju prácu s nožom. Tak. Dobre, cibulku máme nakrájanú, šunku máme nakrájanú. Ďalej si pripravíme panvicu. Na panvicu klasicky nedávame olej, ale dáme si tam maslo. Maslo kvôli tomu, že proste je to chutnejšie s tým maslom ako s olejom, že nevidím extra nejaký zmysel proste dávať tam ten olej. Maselkom nič nepokazíte. A taktiež maslom iba tú panvicu proste potrite, lebo ideme si robiť vlastne omeletu. Čiže nie miešané vajíčka, ale omeletu. Takže sledujte ďalej. Takže teleportovali sme sa na opačnú stranu kuchyne s tým, že zoberieme si maslo. Tým si potrieme vlastne tú panvičku. Nedávame ho naozaj nejako extra veľa. Iba tak, aby sa nám vlastne tie vajíčka na spodu nelepili. Tak. Otrieme si. Dáme jednu vrstvu masla. Maslo už asi nebudeme potrebovať. Čakáme teda, než sa nám to rozohreje. Zatiaľ, kým čakáte, tak môžete kúkať v kuchyni proste do boba alebo niečo podobné. Napríklad ja keď čakám, kým sa mi to rozohreje, tak si rád napríklad čítam, ja neviem, obsah, zloženie, čohokoľvek. Ne, nerobím to. Proste za normálnych okolností by som ťukal do telefónu, ale keďže natáčam, tak nemám inú možnosť, hej? Lebo vy už ste mi telefón obsadili. Strašné, že? Čo kvôli vám obetujem. 4 minúty môjho života na sociálnych sieťach. Ako... Dobre. Toto asi nechcete celé vidieť, jak tu čakám a pretáčam očami, takže dáme si chvíľočku pauzu. Čo pre vás vlastne pauza nebude, lebo sa vidíme hneď o 3, 2, 1. Dobre, vyzerá to, že už v podstate máme asi rozhoriaté to maslo. Pridávame šunku. Šunku necháme trošku viacej opražiť. Môžete tam hodiť aj tú jarnú cibulku, nič to nepokazíte. Naplieskame to tam. Zoberieme si varešku. Miešame. Za chvíľu vám to dám bližšie, aby ste videli, že ako to potom bude vyzerať ďalej. A s tým, že teraz naozaj to nie je podstatné, lebo asi predpokladám, že každý viete, jak vyzerá na panvici šunka s jarnou cibulkou. Proste, jak šunka s jarnou cibulkou. Takže nič extra. S tým, že neviem, jak to máte radi. Niekto to má rád tú šunku takú viacej prepečenú, niekto tak v podstate menej. Takže kľudne cca nejaké 2-3 minútky a necháme tú šunku, kým uvidíme teda, že je taká trošku viacej spravená. A potom pokračujeme, pridávať budeme vlastne tie vajíčka, ale to už si dám vlastne bližšie statív, aby ste vedeli. Takže za normálnych okolností mi tu fungujú dve svetla, takže budete mať asi troška horší vizuál. Keďže som nekúpil jedno svetlo a nevymenil. Vypálilo sa mi nedávno. Ale dúfam, že mi to ospravedlníte. Takže čakáme, kým sa vlastne spraví tá šunka a ideme ďalej pridávať vajíčka. No, takže môj pokus so statívom mi nevyšiel. Chcel som si ho nastaviť trošku ináč, ale budem to robiť tak, že si vždy zoberiem vlastne ten statív do ruky, ukážem vám vlastne ten postup, lebo bohužiaľ ten statív sa nedá otočiť do takej polohy, ako by som naozaj že chcel. Takže vylejme tam tie vajíčka. Mohol som dať o jedno viacej, nevadí. A teraz to vlastne troška zase premiešame. A nejdeme robiť tie miešané vajíčka, ale potrebujeme naozaj, aby sa dostala aj tá jarná cibulka, aj tá šunka vlastne do celého toho vajíčka. Máme. Teraz troška potlapkame. Hej. V momentálnom stave teda to vyzerá takto. Tak, a ďalej ideme vlastne pridávať korenie. Ja používam vlastne takú chili sol, proste dlubím chili. Vy tam môžete dať samozrejme aj obyčajnú.
Je to reálne na vás. Máme troška slabšie. Pridáme čili sol. Ďalej čierne korenie. Tak. Môžete tam kľudne dať ešte aj červenú papriku. Urobí to takú inú troška chuť toho. A ďalej použijeme pažitku. Mám takúto ešte balenú. Tu dáme tiež na vrch. Jemne posypeme. Tak, máme. Vyzerá to takto. Nic moc zatím, ale chutí to bude výborne. Ďalej, čo urobíme? Prikryjeme to. Prikrývame to kvôli tomu, že v podstate tá omeleta nech sa nám troška spraví aj z vrchu, nielen zo spodu, samozrejme budeme to aj pretáčať. To bude čistá komédia, lebo v 7 z 10 prípadov sa mi vždy podarí, že proste sa mi tamto vajíčko, viete, no, že chcete mať z toho placku a zrazu z toho máte proste, neviem ako to nazvať slušne, proste takú onu. No, takže dúfajme, že dneska sa nám to podarí. Keď robím palacinky, tak tie si viem vyhodiť, ale bohužiaľ toto nie. Takže čakáme vlastne, kým sa nám to spraví, necháme to cca nejaké 3 minútky robiť na miernom ohni. Ak máte indukciu, tak cca na nejakej 6-7. Potom samozrejme pozrieme sa na to, keď vidíme ešte, že vlastne tie horné vajíčka sú, alebo ten vrch tých vajíčok je ešte taký mazlavý, tak ho necháme nejakú ďalšiu minútku, 2, kým to naozaj nebude mať takú hustejšiu konzistenciu. Nebojte sa, určite to nespálite alebo niečo podobné, teda dúfam. A potom si vlastne to vajíčko iba pretočíme. Takže čakajte. Taktiež vlastne počas toho, ako sa vám robí to vajíčko, tak si môžete vlastne pripraviť veci, čo budete potrebovať na zohriate tej tortily alebo na dopečenie. Dáme si normálnu pánvicu. Ja osobne používam vlastne na ten spodok tej pánvice olivový olej, musí takýto so striekačom. Rozostriekame si to, lebo nechceme to mať proste veľmi masné, ale taktiež nechceme ani, aby sa nám to nejako prilepilo k tomu alebo niečo podobné. A keď je to vlastne trošku masnejšie, tak to troška lepšie chutí. Však nechcete asi žvachlať suchú tortilu. Kto by chcel žvachlať suchú tortilu? Nikto. Ja rozhodne nie. Takže ideme ďalej. Skontrolujeme vajíčka. Vyzerá to fajn. Ale ešte je to stále mazlavé, takže ešte to stále necháme. A čakáme. Zatiaľ si môžete užiť čas v kuchyni. Ťukaním do telefónu, čo ja nemôžem. Ale čo môžem, tak môžem si zatancovať. Zatiaľ. Nie som nejaký extra tanečník, ale skúsiť to môžem. Takže čakáme. Takže vajíčka vyzerajú do piči. Ešte furt nevyzerajú, takže nič. Dobre, teda ideme to momentálne pretočiť. Už je to v podstate v takom štádiu, že by sa to pretočiť mohlo dať. Dáme si to samozrejme na polku. Čiže vlastne polku prerežeme. No, toto bude ešte komédia. Tak. Dobre. Už som to proste úplne postral, to nevadí. Ale a toto patrí k životu. Je lepšie radšej pokaziť vajíčka, ako si pokaziť život, ne? Tak. Dobre. Tak. Z tohto už asi kulinársky zážitok pre oko nebude, ale pre chuťové bunky určite áno. No. Nevadí. Do budúcna sme sa poučili. Vieme, že budeme musieť robiť iné jedlá. Tak. Ukážem vám teda, ako to teraz vyzerá. Vyzerá to takto. Je to veľmi chutná vec. Naozaj, že brutálny šmak. A ideme ďalej.
Teraz už si v podstate môžeme zapnúť oheň aj na prípravu tých tortil. S tým, že na to si dávajte naozaj veľký pozor, lebo reálne môže sa vám stať, že keď ju tam necháte o pár sekúnd dlhšie, proste sa vám to spáli a už nebudete mať tortilu, ale proste nejaký taký disk, s ktorým môžete niekomu trafiť hlavu. Takže dávajte si naozaj na to pozor, nenechávajte tam tú tortilu dlhšie, ako nejakých 30-40 sekúnd z každej, nie z každej strany, 30-40 sekúnd cca dokopy. Nepotrebujete ju mať ani ako extra propečenú, ani nič, sú predpripravené. Ide nám naozaj iba o to, aby bola proste teplá tá tortila. S tým, že z týchto vajíčiek nám vyjdú cca 2 tie porcie na tortily. Robím to vždycky tak, že vlastne nechám si vajíčka robiť, tortilu si pripravím, dám to preč potom z tej indukcie a zatiaľ si spravím ďalšiu tortilu, čiže jednu si pripravím, potom si pripravím ďalšiu a teda. Takže tak. Otvoríme si obal s tortilami a ideme to tam dať. Dobre, ideme v podstate teraz na tú tortilu. Takže máme to už v podstate rozohriaté. Hodíme ju tam. Asi naozaj na nejakých cca 30 sekúnd. Vajíčka už sú v podstate asi v takom stave, že už sú konzumovateľné. Takže tie si posunieme. Dáme ich dole vlastne z indukcie a čakáme. Hej. Tortilu spravíme vlastne aj z jednej, samozrejme aj z druhej strany. Aj jednu, aj druhú. To asi nechcete pozerať, jak čakám na tortilu však. Takže počkáte si, kým to budeme mať obidve pripravené. Dobre, v podstate jednu tortilu už máme vonku. Čiže zohriatú, správenú. Zoberieme si bambino. Ok, pichol som sa. Ale žijem. Bambino dáme v podstate iba na jednu polku. Nezabudnite bambino potom rozotrieť. Tak. A si otočíme. No. Bambino vlastne rozotrieme. Trošku som to prehnal, dal som ho tam moc. Kvôli tomu, že ma vystresovalo to, jak som sa pichol. Ale vy mi to ospravedlníte. Za normálnych okolností samozrejme aj vážime tieto veci, teda tie ingrediencie, čo tam dávame. Ja momentálne to vážiť nebudem, lebo toto je jedlo, ktoré si robím pravidelne, naozaj mám ho miliónkrát zapísané v kalorických tabuľkách, čiže nevidím v tom nejaký extra zmysel, aby som sa s tým momentálne nejako takto až moc kašľal. Máme teda druhú časť tortily, alebo druhú tortilu. Tam taktiež vlastne dáme to bambino. Ja mám jedno to malé bambino na cca 2 tortilky. Ešte mi nezačala vlastne dietná fáza, takže nevidím dôvod, aby som to nejako extra riešil. A teraz vlastne ideme pridávať vajíčko a tie ostatné. Dobre, takže na tortile máme cca takto, vy to tam asi nevidíte, lebo však svetlo. Rozodreté bambino. Teraz ideme vlastne pridávať to vajíčko. Zoberieme vajíčko. Akurát to vychádza, keď použijete takúto pánvicu ako ja, kde vám to vyjde presne na tú polku, čo je mega. To druhé vajíčko, to sa mi síce viete, čo s ním stalo. Takže to tam iba tak nasúkame. Do videa samozrejme ako ukážku toho jedla. Užijeme to tú krajšiu časť. Ale jeme to kvôli chuti, ne aby to vyzeralo. Nie sme proste food influenceri. Dobre. Tak, máme. Ďalej teraz dáme vlastne na vrch ten plátkový syr. Samozrejme každý má proste chuť, alebo každý ľúbi nejaký iný syr. Ja mám rád v podstate tento, takže
dám si tam tento, vy môžete zvoliť iný. Sú samozrejme proste zdravšie varianty syrov ako tieto. Niekto by povedal, že proste obsahujú tam mikroplasty, hento, tamto, hentamto. Ale nežijeme v ideálnom svete, kde proste nebudeme dávať do seba nič, čo by nám nejako ubližilo. Sme proste normálni ľudia a teraz brániť sa úplne všetkému. Ježiš, je to mikroplast, umriem. Nie, neumrieš. Ešte nie. Umrieš na to, že fajčíš, že chlastáš. To si nedal gumu, keď si zobral domov tú babu z diskotéky. Na to umrieš, a ne na nejaký syr s plastom. Bože. Takže tak. Ale ak by ste náhodou umreli na ten plast, tak hlavne nikomu nehovorte, že som vám to ja odporúčal. Dobre, máme teda na tom ten syr. Máme na tom ten syr, vyzerá to momentálne zatiaľ takto. A teraz pridávame omáčky. Ja používam, alebo ja si tam dám na to na jednu čili omáčku, pikantnú, a na druhú vlastne sladkú. Samozrejme nepreháňame to s tým čili ani s tými omáčkami, iba proste kvôli tej chuti. Tak. Máme. Teraz na vrch pridáme troška zeleninky. Tiež vlastne kvôli chuti. Ak zeleninu nechcete, nemusíte si ju tam proste dať. Je to reálne na vás, ne každý ľúbi zeleninu. Nútiť vás do toho nebudem. A vláknina sa vždycky zíde. Ale ak to tam proste nedáte, tak ostanú proste nejakým zajacom tie zeleniny. Alebo sa to vyhodí do koša. Hotovo, vybavené. Neplýtvame jedlom. Dobre, na konci to takto pekne zavrieme. Kde sem? Takto pekne zavrieme. A máme hotovú tortilku, ktorá vyzerá naozaj, že super. Uj, aj chutí super. Ideme na to konzumovať. Tak, je to pripravené. Ide sa to konzumovať.